Vítam samozrejme vás všetkých prítomných, zástupcov nášho zahraničného partnera vo Valašskom Mežiči, kolegov a samozrejme našich lektorov. Predovšetkým pani docentku, doktorku Miroslavu Ožvondovú z katedry fyziky a Pedagogickej univerzity, pani doktorku Žanetu Benátovú, takisto z katedry fyziky, potom pána doktora Benušku, je to partizánčan, ale viete, že tak momentálne pôsobí na gymnáziu Tota v Martine ako v Centru popularizácie fyziky. Pán doktor Kozla sa príde neskôršie, pretože mu autobus prichádza až 8:50. No a potom nášho kolegu, priateľa, ktorého spolupracoval, pána doktora Tuvánka. Pán kolega, poďte. Tak. A tu mám takúto nejakú pomocku, si sa to ľudia opísať kolegom, čo to je, z čoho to je, ako to vyzerá. Dreva. A druhé je dreva. Nafaržené, namorené drevo. Namorené drevo. Ten kocka s otvorom. Kocka. A vanoček. Vanoček sa do nej zmestí, po nej pohode sa schová. Dobre, a ideme teraz žiakom nejak testovať. Čiže žiak dostane nejaké úlohy, má ich spraviť, povedať tomu nejaké jedno slovičko, dve alebo nejaké jednu vetu. Prvá vec, nie je tam žiadny nejaký magnet, alebo čo sa nadá, či to bolo také prvky. Prvá úloha. Máte za úlohu vybrať ten válček z tej kocky von, bez toho, aby ste sa toho válčeka dreveného niečím dotkli. Ten válček musí sám vyberniť z tej kocky von. Čo spravíte? Ja neviem, vy vyrobíte. Vyberte válček z kocky von, tak, aby ste sa toho válčeka ničím nedotkli. Teraz tá múdra veta, čo za fyzikália sme tu momentálne videli, využili, prezentovali? Zemskú príťaž. Gravitácia, jasne, dobre. Druhá úloha, robíme to isté, čiže máme vybrať válček z kocky von, bez toho, aby sa toho válčeka dotkli, ale nesmiete ten válček otočiť. Toto je žiak, ktorý predbieha vaše myšlenky. Takže ideme, ešte raz. Aký fyzikálny sme demonstrovali? Zotrvačnosť. Tam by dokonca išla, toto bola zotrvačnosť v čom? Tam sa hovorí, že keď sa zotrvala v tom, alebo v tom, dve veci, a toto bola aká? Zotrvačnosť rozbehli sme, zastavili sme tú kocku a vláček vyšiel ďalej, zotrvačnosť pohybe. A ešte by sme mohli urobiť to isté, zotrvačnosť spokojí využiť. Ako? Vynikajúco. A teraz ideme na tretiu úlohu, máme urobiť to isté. Čiže vybrať válček z kocky von. Bez sa z toho válčeka čímkoľvek dotkli a s tou kockou nesmiete vôbec sloniť. Čiže takto nejak budete kocku držať, nebudete s ňou bez pohybu a válček vyberie. Vidíte, aj ten žiak takto bude rozlišať. Asi sa nedá. Ako? Aj toto povie žiak. To sa nedá. To sú tie okamihy, ktoré sú pre žiakov akože prekvapivé, keď zistia, že to sa dá. A potom si dám ďalšiu otázku, že a čo sa to vlastne stalo? Čo sa to dá? A to už je trošku do fyzike. Nalejem tam vody. Ničím sa nesmiete válčeka. Toto je tiež žiacká reakcia. Nádher, úplne ste vzorka žiaka. Ničím sa nesmiete dotknúť toho válčeka, lebo teda voda už sa dotkne niečím, áno? Takže... Vysadím ho. Ešte raz? Vysadím ho. Vysadím. To je ďalší nápad žiaka. Poďte, pán kolega. Toto všetko tí žiaci hovoria. Ale môžete takto o tom nastroj, aby to bolo také, už ste videli. Čiže ideme ho vysať. Ale mám vysať. Je vysať, ja som že ústavný. Taký tých nemám až. Čiže, dobre, keby sme to išli robiť ústavy, čo by ste robili? Nemusíte robiť, čo by ste robili. Chceme ho vysať. Ja som vysať. Čiže takto chytím. No, áno. Skúsil by som. On by sa vám trošku podvihol, potom by ste ho museli karami chytiť a vyťahnuť von. Ale by ste nesplnili to, že nesmiem sa dotknúť toho vláčeka, kúka nevidie sadnúť. Dobre, tak, nápad. Žiak zlyhal. Fúkať kam do vláčeka. No, dobre. Ale poriadne. Dobre to bolo. Nie je taký, že fúka do vláčeka, ale stačí fúknúť ponad vláček. Ponad vláček. Dva papiere Bernoulliho efekt do seba. To je to isté. Chytím a ide von.
Čiže gravitácia, dotrvačnosť, Bernoulliov efekt. Pomocka za funguje takisto aj so štúplom Zemi, ne? Jak to si robí? Bez problémov. Ale videli ste tie okamihy, jak sa zastaví a povie, to sa nedá. Dá sa to. A viem, ako funguje, čo si také, že prúdny zdroj vytne potlak a môžete ísť potom cyklistom, kaliónom a neviem nejakým aplikáciám priamo zo života. Takže v súčasnosti, keď robíme nejaké prieskumy, môžeme si ukázať, ako moja diplomantka zistila, že vlastne na základných školách fyzika patrí medzi obľúbené predmety len u žiakov základných škôl. A týchto grafov by sme mohli mať viacej. Možno, že je na vine tie vyššie súdy, ako doktor Benuška povedal, ktoré nám neprajú, by som povedala, v takej miere, ako by bolo treba. Keď sa pozrieme na monitoring, môžem poprosiť to ukazovátko? Ja som si kedysi áno, dobre. Keď sa pozrieme na slajd, tak vidíme, že monitoring z fyziky sa naposledy robil v roku 2003 a 2004 pri jednom z stretnutí v Lani pri vyhodnocovaní PISY sa zúčastnil tohto semináru aj pán minister školstva a prislúbil spolu s riaditeľkou pedagogického centra, že budú uvažovať o monitoringu z fyziky zase, pretože všetky tieto science education sa monitorujú v celoeurópskom priestore a výsledky našich žiakov nedopadajú dobre. Takže v podstate, čo nám ukazujú tieto hodnoty, že v roku 2003 bolo 30,7, 2004 45,1, ale keď sa pozrieme na matematiku, test úrovne A zvládlo 42,4% a test úrovne B zvládlo 24,2%. Čiže to sú podľa mňa veľmi nepotešujúce výsledky, ktoré neviem, ako by dopadli. Dneska mohla som si pozrieť matematiku, výsledky sú zverejnené. Ale už v tom čase vtedajší minister školstva Martin Franc pripustil, že to nie je len chyba tých žiakov, ale bude to aj chyba celého vzdelávacieho systému. Takže pozrime sa, ako vyzerá hodina fyziky. Možno, že z pozície mojej nemôžem presne hovoriť za vás, pretože ja som na strednej škole nikdy neučila, ja som nekvalifikovaná z tohto pohľadu, pretože mám vzdelanie na vysokú školu, ale mala som vzdelanie na prípravu učiteľov, takže to bolo vždy taký paradox. Takže toto sú výsledky, ktoré sme získali opäť v rámci diplomových prác a dotazníkového prieskumu, ako sa experimentuje na hodinách. A vzhľadom k tomu, že táto téma je aktuálna, ja by som potom v priebehu, alebo na záver poprosila moju kolegyňu doktorku Gerhardovú. My sme si pripravili taký dotazník pre vás, že či by ste boli takí zlatí a ochotní a zakrúžkovali na odpovede. Je to anonymný dotazník a zase bude slúžiť pre moju doktorantku Michaelu Kostelníkovú do dizertačnej práce. Takže začnem na úvod významným fyzikom a tým je Feynman, ktorý tvrdí, že fyzika je vlastne dnešným ekvivalentom toho, čo sa v minulosti nazývalo prírodnou filozofiou a z ktorej vznikli prakticky všetky vedy moderné, o čom svedčí aj vlastne tento strom vedy profesora Krempaského, kde môžete jasne vidieť, že fyzika stojí za základom nielen chémie, biológie, prírodných vied, ale vlastne aj vied humanitných. A ako hovorí pán profesor Krempaský, bez fyziky to dnes nejde, dokonca už ani v teológii. Fyzika má teda základnú úlohu vo všetkých javoch a je teda na počudovanie, že i napriek tomu patrí u väčšiny populácie k tým neatraktívnym predmetom. A
vlastne my sme už zaznamenali aj názory, že je dokonca úplne zbytočná, pretože dokonca na technických univerzitách počet hodín fyziky veľmi výrazne klesá. V rámci pedagogickej fakulty my si dovolíme tvrdiť, že fyzika, nielen fyzika, ale celkovo prírodovedné a technické vzdelávanie sa ocitá v kríze, čo sa prejavuje v poklese záujmu žiakov o štúdium týchto predmetov, negatívnymi postojmi žiakov k predmetom, stratou motivácie, poklesom časovej dotácie a čo v nekonečnom dôsledku vedie aj k zhoršeniu výsledkov medzinárodných testovaniach, o čom svedčia aj výsledky testovania TIMSS, PISA a o chvíľočku vám ukážem výsledky, ktoré uviedol Karl Weimann spolu s Catherine Perkinsovou. Weimann hovorí, že je potrebná transformácia fyzikálneho vzdelávania a myslím, že od neho ako nositeľ Nobelovej ceny je to závažná informácia aj pre nás. On sám hovorí, že je potrebné zmeniť podľa neho prístup vo fyzike prostredníctvom zavedenia nových metód do vyučovania a venovať pozornosť problémom reálneho sveta. A my si dovolíme ešte doplniť nositeľa Nobelovej ceny v jednom, že nie len prístup, ale je potrebné zmeniť vzdelávacie prostredie. Keďže hovoríme o prístupe, tak tam budem hovoriť o využívaní netradičných moderných spôsobov výučby a v súvislosti so zmenou vo vzdelávacom prostredí budem hovoriť o využívaní najmodernejších IKT. Takže zmena v prístupe. Tradičné vyučovanie je sústredené hlavne na učiteľa. Učiteľ je teda majiteľ poznania a žiak je očakávaný prijímateľ. Učiteľ stojí pred žiakom, učiteľ je ten, čo niečo vie a väčšinou slovne sa snaží žiakovi sprostredkovať dané poznatky. My musíme inovovať toto tradičné vyučovanie tým, že prechádzame z obdobia autority k obdobiu zapájania sa. A ako hovorí reforma konštruktivizmu, učiteľ by sa mal stať z majiteľa poznania na sprievodcu. Odborne to nazývajú facilitátor, ktorý by mal uľahčovať učenie a riadiť ho. Teda, ako hovoril Komenský, žiakovi patrí práca a učiteľovi riadenie. Žiak by mal byť aktívny sám, by mal spolupracovať, by mal byť iniciatívny, tvorivý a mali by sme ho naučiť pracovať s informáciami, pretože tak, ako sme už počuli, aj dnes nie všetky informácie, ktoré sa žiakovi ponúkajú, sú relevantné. Weimann spolu s Perkinsovou uvádzajú výsledky tzv. FCI testov v pojmovom chápaní, ktoré vlastne zisťujú, aká je úroveň zapamätania si žiakov nových pojmov. Červeným sú výsledky pri tradičnom vyučovaní a zeleným sú výsledky, ktoré získali, ak vyučovali žiakov vedeckou metódou. To znamená, že žiak vychádza zo skúseností, experimentuje, meria, potom overuje, spracováva výsledky, overuje s teóriou a takýmto spôsobom pracuje. A vidíte, že skóre v FCI testov v porozumení neznámych pojmov je pri tradičnom vyučovaní okolo 30%, zatiaľ čo skóre pri využití vedeckej metódy je dvojnásobné. To zrýchlenie pomalých dejov, to je zase ten opačný problém, čiže keď niečo sledujete, keď pozeráte na tie mraky, ono nejaký pohyb vidíte, ale keď som potom pomocou toho softvéru tie mraky naozaj nafotil a poskladal do nejakého videa a spätne si to pozrel, tak zistíte, že oni sa necelkom pohybujú, že oni skôr možno sa nejak zanikajú, vznikajú, všelijako sa prevalujú, že to je oveľa komplexnejší pohyb. Čiže to je znova voľne šíriteľný program, čo je ako veľmi dôležitá vec. Samozrejme ukradnúť sa dá hocičo, ale v súčasnosti už človek si také veci by si nemal natoľko dovolovať zvláštne na školách, takže dôležitá vec, aby to bol voľný softvér. Na tejto stránke sa dá stiahnuť a je to úplne jednoduchý programy, ktorý vám umožňuje poskladať jednotlivé fotky do videa. Je mu úplne jedno, aké sú to fotky, čiže môžete spraviť video z dovolenky, fotografie, ktoré nebudú na seba absolútne nadväzovať a môžete to poslať niekam alebo dať na Facebook. Čiže takéto veci sa dajú robiť a dajú sa teda robiť aj také jednoduché časozberné videá, čo je teraz celkom móda.
Stačí na to digitálny fotoaparát. Ja mám doma 2, ale ani jeden nemá tú funkciu, že by som mohol nastaviť, že ja neviem, cvaká každých 5-10 sekúnd. Čo ma prekvapilo, tak na mobile to mám. Tak ja som tieto veci robil potom v podstate mobilom. Čiže tu mám funkciu, že ten mobil mi cvakne každých 10 sekúnd, dokedy mu vydrží karta alebo baterka. On ide stále, takže len upevniť ten mobil a môžete začať. On má dokonca aj vyššie tie periódy. Takže není zase problém s nejakým softvérom. Toto je celý ten softvér, on je veľmi jednoduchý, netreba nič inštalovať, toto sa vám objaví. Tuto si vyberiete, kde máte tie fotky uložené. Tie fotky musíte, ktoré chcete prekonvertovať na to video, musíte dať do jedného adresára. Všetky tam musia byť. Kliknete, vyberiete mu ten adresár, stlačíte OK a tu nás si vyberiete, to niekedy je dosť dôležité, podľa čoho on má tie zábery usporiadať. Či ide podľa ABCD, či ide podľa poslednej zmeny, keď tie fotky náhodou upravujete, alebo či ide podľa dátumu vytvorenia tých fotiek. Takéto 3 možnosti ponúka, čo je dostatočné. Len trebárs podľa tej ABCD nevždy to funguje, stačí niekde nejaká nula, keď sa uberie, trebárs som si všimol práve ten mobil mi ukladal fotky tak, že 100 ich dal do jedného adresára, 100 do druhého a už sa trošku tie názvy odlišovali, už to bolo treba premenovávať a není to sranda do 100 fotiek dorábať niekde nejakú nulu alebo nejaké Ačko tam hodiť, čo si také, takže treba dať pozor, môže sa stať, že to máte v nejakom zlom časovom poradí. Tu potom on môže tie fotky zmazať, čo teda neodporúčam, lebo tam na prvýkrát sa ma to nemusí podariť. Môže to dokonca preklápať a rotovať, to som neskúšal. Čo som skúšal, to sa dostaneme ďalej, môže orezávanie, ale to mi nefungovalo, zlyhalo to, neviem, či je to už moc zložité na neho, ale teda to ponúka aj možnosť orezať tie fotky, ale hovorím, to mi nešlo. No a špecifikovať tu nám môžete zase meno, kde ten súbor má uložiť a ako sa bude volať. On ho štandardne uloží do toho adresára, v ktorom sú fotky a pomenuje to video. A tuto zase môžete vybrať kodek, čiže čo vám spraví, tam myslím ponúka tento Windowsovský, potom MP4, neviem či aj GIF nie, to už by som klamal. A čo je veľmi dôležitá vec, toto FPS, čiže políčka za sekundu, tam špecifikujete, koľko fotiek vám má zobrať do 1 sekundy toho videa. Môžete ísť od zlomkov, čiže ja neviem, tú jednu fotku môže ukazovať treba 10 sekúnd, alebo ja som išiel zatiaľ najviac po 26, 30, čo sa hovorí teda, že sú tie nejaké frekvencie, kedy už ľudské oko nestíha sledovať, ale zrejme by to zobralo aj väčšie tie frame ratey. A nastaviť si môžete rozmer, tam som bol celkom prekvapený, on vám spraví rozmer, aký chcete, až do pôvodného originálu. Naozaj to funguje, môžete si spraviť 1500 na 1000, ide len o to, či vám to potom niečo prehrá, ako dlho to bude robiť a aké veľké to video dostanete. No, a tu mala nasledovať potom tá praktická ukážka toho, jak teda vyrobíme to video a zanalizujeme, ale my si môžeme ukázať ešte nejaké tie videá, ktoré som, tie časozberné. Tu to bolo zrovna v tých veľkých zimách, som stál na balkóne, to som ešte robil fotoaparátom a cvakal som a bál som sa, že zmrzne. Ani mne sa tam teda moc nechcelo čakať, ale na to, že som to robil nejakých 10 minút, tak celkom slušne treba vidieť pohyb mesiaca. A vypozorovať sa dá aj perióda zhasínania a vypínania tej lampy na sídlisku. Ďalšia vec, prípadne môžete sledovať, jak vám kto zapína, vypína okná, jak idú auta. No, hovorím, to najkrajšie sú mraky, to je naozaj výborná vec, vidíte, jak sa to celé vlní, jak zrazu vám kdesi vzniknú a úplne sa vyparia.
čiže ten pohyb naozaj není zďaleka taký jednoduchý. A viem si predstaviť teda, že by to našlo uplatnenie možno aj v nejakej biológii a takýchto veciach, pri nejakých klíčeniach, pri roztváraní sa kvetov a podobne, čiže dali by sa spraviť nejaké projekty aj na iných predmetoch. No a potom samozrejme nejakej tvorivosti sa medze nekladú, tak že môžete robiť videá, aké len chcete. To myslím, že u tých žiakov a študentov by sa stretlo určite s odozvou a že vedeli by vymyslieť strašne veľa príkladov na to, čo s tým programom urobiť. Takže asi toľko. Dúfam teda, že aspoň niečo z toho vám bude užitočné. Ďakujem. Podnetnú prednášku, aj prezentácie, takže ako námet, ako vlastne prečo ste dneska počuli, ako sa to dá vlastne zútniť aj do takýchto zaujímavých projektov, nielen v škole, samozrejme aj pre tú vlastnú